Zapínám větéčko. Píče, já jsem na smurfolí. Merryweather mi volá. Kdo je u mě v bytě, jebeti? Aha, to byl odrastý kokot. To píče, vyjebaná lampa. Kdo tam postavil, ty kokot? Ale Hammer, kámo, stoj. Vangerka, čau. Stoj! Aha, stará kurva vyjebaná. Vybaň. Vystup! Chod do píče, udělal to. On má pretlak s botmi, ty kokot, chápeš? Jebeť, mám Hammer, ty kokot, jebeť, pozri sa, akú jebu. Do píče, pozrel na dočetu. Červi z kurvy. To čo má byť? Robí tvoj tátko breakdance. Ty skurvený. Na tvojom tátkovi. Ty máš bukujíč aj na tátka? Tvoj tátko je taká homuklada, čo sa ľahko predá, že? Čo? To ja si hovorím, že nedám si banner za 1000 eur za mesiac, ale tvoj tátko počuje 20 eurovku a ty koko tam už breakuje do piče, holi. Skurvený koko. Do piče. Co neprešli? Jebe ti, ja si neviem, neprešiel. Ty by si to neprešiel. Do piče, oni sú v protismere, pozri na tých idiotov. Ty si zero? Čo ja? Jebe ti. Ty koko. Nezomri, rest! Prosím! Rýchlo ma invite-ni, utopil som auto, kurva. Jak sa pláva? Ja vyplávam hore. Mezerníka, neviem, co to je. A počúvaj, Žolo, stiahni na víkend, stiahni, počkaj, v koľkých sa hrá Payday, Payday? V 4? V 4, Payday je po 4. Tak stiahni všetci Payday na víkend. Ja Payday mám, ja to hrám. Ja idem do Martina, potom mi sa to z rodičov pozrieť. Na čo? Žolíku, rozdiel ty prachy. Čo ti jebe? Rozdiel prachy, Žolando, skurvený. Rodičov, ja ty kokot, či žijú do piče. Ja som tam 2 mesiace nebol, ja musím ísť aspoň ísť, ty kokot, neviem, máme dať pusu na čelo, alebo čo. Kokot, kubu. Fica voľte všetci do piče. Žolík s ním má fotku s Ficom. A cez jeho hlavu to nebolo vidieť. Žolíku, svezeš mňa? Nikto tomu neverí. Nesvezeš, ja ti veřím. Ja berem auto, mám tu káru, aj kokot. Daj mi moje auto. Jebi to, čo je za auto, tu prvýkrát vidím GTA 5, jebe ti? To zlobe piča, zlobe piča. Čkej, ne, vezmem nejaký... Pojde niekto ku mne. Vezmem nejaký auto pre 4. Ne, dávaj moje auto. Stoj. Pojde sem. To ideme týmto autom, ty kokot? No a povedz, Žolík, sadni si ku mne, ja idem so Žolíkom. Každý mi je, inde ideme všetci, nie? Ne, všichni jem stejne. Tak poj. Tak staň, poj sem. Označte mi to, označte mi to. Ideme z prvej osoby prejsť celú misiu, čo hovoríte? Pozor! Zajeb ho! Skurvene z nimi jebol svetlo. Že mi stredá? Nestredá, aj budú policajti, aj odebe nám tú misiu! Jebe ti Američan, skurvený! Skurvený, Amici vyjebány, všetko dojebú, ty kokot. Počúvaj, ja som gangster. Do piče, narápali sme. Tu niekto vybuchol, ty kokot, jebe ti. Kde som ho hodil? Redy, nehač to! To nie ja, Žolík. Žolík, nehač to do piče. Dobre, svetlušky tu vietajú nejaké. Koľko to je za to? Čo to je za prskavky jeble? A ťa to, ale nie, dokup sa ty kokot skurvený. Žolík má obrovský náklad tú hlavu jeblu, vieš? Prečo nepukla tá bomba? Tak to, aha. Gečkom. Ale dívaj, ja som urozil cigáraž. Prečo sme si vzali auto, ktorý ide ako 5 km? Ty kokot, skoro som na druhé. Počas, že hovorím, že auto ide do kopca, chápe, pozri sa, ak idem, ty kokot. Idem to cúvam, či čo? A jedne nás ojebal na bicykli. To Freddy, ty kokot. Ty čo? Ja ostraním, ty kokot. Ty si taký kokot! Český hnus! Slizák, ty kokot. Už je kľudu, sme na ceste, ale ani už sa môžeme oprieť a byť pohodičke. Tapne radio do piče. Počkaj, idem. Pečko štiky. Čo mám čiknúť? P. Kvečko? Štikol som. Prečo som nehral, sme ho rozjebali. My to vyskratovali, čo či? Čože jebe to na iné basy, ty koko, taj hlas, kurva. Ja nič nepočujem, ty koko. Ja nič nepočujem, ty koko. Pozor! Ty koko, čelovica. Ježiš. Dobre, neviem, či nám nevyplo auto. Ja počujem. Tu. Ty počuješ nejakú hudbu? Hej. Ja som ho vypol, lebo v tej misi bola na bič hudba. No, tak F-ko je to, F-ko je. Ok, vyskakujem.
Já už skáčem, pozerať, mám piči. Budem sa pozerať. Odskočil som. Kde si, Rez? Neviem, ja... Neviem. No to vyradili. Nejdem sa spredať, nie. No, Ečkem, Ečkem. Počkaj, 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 to není moc sranda toto. A potom iba keď stlačím ešte raz Ečko, tak mi vystrelí. Ja som biči, žolo. Nie, dobre, ja nestredám, ja budem nestredám. Ja neviem pristáť, ty kokot, na to zafúklo, kde si do piče. Počkaj, počkaj, možno to dám, možno to dám. No poď, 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 poď. Dívaj sa, aké pristáte, dívaj sa, môže byť? No, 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 pozerám. Aha, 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 aha. A teraz čo? No teraz spadni. Čím, čím? Teraz cílej, oni ešte musí... To robíš, kamite! Kamite, prosím! Nebo... Však skúšam... Kurva, som padol za plot, ty kokot! Žiješ, ty kokot? A jak mám iskákať za mesiaci, kedy dopíče... Ty si za plot, no? Hej! A to čo teraz? Neviem, byť ani ma ty idiot, alebo niečo. Ako? Ja neviem, ty kokoš, ja za to môžem, za to stalo. Ty ve, ja ako mám pristáť stojí. Kto robíš, Randy? Pristám tu, ty kou, poď preň ho. Kto robí, Randy? Aleš. Aleš, prosím ťa, pristám tu. Ty autista, pristám, prosím ťa, opatrne. Pozor, lampa. To je kokot. Rozjebal si niekomu auto. Randy, skoč tam a chodí tam znovu. Odjebal tu auto niekomu, okay. Nenápadne ako... Poďme, to má byť stealth misia, si predstav. Chápeš, sme tu vyradili prúd, že idú proste, chápeš? Špeciálne jednotky, my sme tu proste normálne... Tlmiče, všetko máme, kukli a on tu normálne lampu odjebal na vrtulníku, ty kokot, rozjebal tu niekomu auto, pozri sa. Ty si mu odjebal auto. Dobre, musíme oné, počúvaj, my musíme spraviť signál, nážem tu fleru alebo niečo. Potrebujeme signál nejako spraviť, kápo. Signál flare, vypustiť ten signál flare nejako, okay. Vidíte to fléru? Vidíte fléru? Prídite sem. Ja nevidím fléru, ty kokot. Ádžeme fléru. Koľko máš poslednú? Jebe ti? Tak hodím sem na pláž asi. No vedel, to bola už posledná, tam už letela. Ty si fakt kokot, ako. Ja zistím, či ju mám alebo nemám. Počkaj, nemáš. Tak ja neviem, bolo to vyhodný. Vidíš fléru? Pozor! Pozor, utíkaj preč! Žolo! Ty si kokot, bola bez piči, chod preč, jebe ti. Vidíte ten molotový na pláži, alebo čo? Jo, na pláži to je. Ja som pod seba hodil dva granáty, chápeš to? Ty kokot, přistát teďka budu, jako, teďka budu přistávat, nechci říct. No, na pláži, kamarád. Víče, pozor, pozor, Rest, já jdem za tento krik. A já se jdem schovat, ty kokot. Ne, ty idioti autistický, to jsem zvědavý, že přistane. Já mám pol HP, ty kokot, retardovaný, boj. Jak se bojíme. To čo robíš? Pomoc, on jde na mě. Nevybuchni, prosím ťa, nejdeme odznovu, fakt je to ako, fakt je tam priebané, v tých tuneloch je blík plávo. Čo robíš? Čo robíš? Do vody pristáň. Nie, do vody, nie, do vody, čo robíš? Zvíni to, zvíni to, zvíni to, zvíni to, zvíni to a poď sem. Čo ti jebe, autista skúvený. Aha, jeba, do toho vrtulníka. Vidíš, jak som tam ja hodil, lebo som šéf skúvený, chápeš? Mám piči, Rayman, ty kokot. Či, jak som volal, Ray Donovan. Máme to. Uíí. Čo ti jebe? Neviem, idem za ňou, čaute. Počkaj, ideš si zaplatiť tá naša. Hele, ty toto tá, poď sa mňa. Čo si mám obzerať, špať si zaťi moja cicina? Prečo ma blokuješ? Pozor, ty kokot. Ty mňa blokuješ a idem za ňou, ty kokot. To sa ti líbi, co ty kurva? Poď sem, ty kurva, vieba na oťa, zajebem. Ready. Ready, zmizni od nej! Či to je Žolo? Chce čo? Počkej, vole, do piče. Žolo, zmizni od nej, do piče. Nech si s ním pokecám. Čítaj, začítaj, chodí do piče, idem za ním. Ostaň. Vy ste moja hlapa. Jaký autistie nájde za mnou, vy kototkovia skurvený? Čiže sa pozrite, vy máte nemakové ksichty, čo vy tam chcete ísť s ňou? Chodí od nej do piče, pustite ju za mnou. Čítaj, chvoja som jej zaplatil, nech ide so mnou. Ty si jej zaplatil? Hej, ja som jej zaplatil, chodí do piče od nej. Pustite ma s ňou. Ja, chod do piče. Čiže to je šupaj kokot. A tu je nejaký chlap... Ja tam nemôžem ísť, private. Ja, čo nemôžeš, lebo kamarátko, to je len pre celebrity, ty kokotko, VIP bro, a to zaplatí. Jak sa to robí? Ona ukáže aj kozy. No, však vidím kokot. Chcem si ťa kúpiť, ty kurva. Chat, postavte sa pre monitor, nevidím, či mám sa dať ciciny. Ja sa postaviť nemôžem, lebo mne stojí. Ideme na túto loď, ty kokot? Nerobili sme už toto? Mám tam pristať, chápeš? Na lodi? No. No tak boj. Tam je heliport, divaj sa, ty. I'm on the boat! I'm on the boat! Ja to mám piči, ja to tam takto napadlo. Daj si masku, kurva. To prečo strieľajú? To je... Kurva má masku. To laglo. Žolo je jebli. Ty si jebno, ty kokot. Bože. Žolo je srač vyjebaný, vzdal to hneď. Je to laglo, ty kokot. Umrol som. Nie! Nie, Reddy. Ty si priebaný! Ty kurva slabá!
No mi dám jednotku z pištolou. Ty jsi prijebaný, chlapci. Kurva, jak může být někdo taký amatér, ready, ty jsi fakt retard. Bože, zase ty dva... Do piče. Fuck, mám plně střílit už teda. Střílit do mě, Harryko! Ale žijemnutý. Hovorím ti to, schovaj sa dole, ty autista jeblí. Zad mám mi ho znovu chváci hodit do piče. Posledný krát já to mám potom piči, vy jsi retardovaný. Ja to nechávám, jak sa môžete nechať zabiť od bota, ty kokot! Z prvého pohľadu, čo? Zomrem, zomrem, žolík. Tak vystupuj, ty si... Ty si jeblí kokot ako vážne? Jak pristávaš ten vrtulník? Ty si jeblí. Dobre, posledný krát. Poď do vody, prosím ťa, schovaj sa, ty kokot. Poď tam krabík. Veď ale do vody skoč. Vo vode plávam. Však som mŕtvý vo vode. Ale choď ku lodi. Jak môžeš byť mŕtvej vo vode? Jak môžeš chodiť vo vode? Kupuješ si vôbec tú vestu cetarolo takto pred hrou? Nie. Čikni cetarolo. Ja sa idem na kolotoče. Vydržte kalaň, vydržte, nechoďte ešte do helikopterov. Ešte, na našho pristaneme. Ešte tam, spolujeme, ne? Hej, ideme. Aha! Nezomrem vo vode, keď spadne bez padáku, že? My sme ani nedojeli tý lodi. Čolík, nezomrem vôbec bez padáku, dovolí, keď skočím. Dobre, bol tam nejaký update asi. Ja som skočil úplne na breh, ty kokot. Vieš čo správ, prečo tam vôbec vyjdete, vy dvaja, žolíkovci? Jebte na to, my to dáme záležom sami. Ja tam nezomrem proste, chápeš? Ja to ostanem. Dobre. Nechaj normálne ho vysadnutého retardovaného idiota, fakt na pláži niekde. Na pešo. Ja ťa jebem. Ostaň, poď dole, žolík. Ja ťa jebem, nebudem sa brať. Dobre, nechal ma tu. No čo by si tam musel robiť, ty idiot retardovaný? Na mizu znovu zas? No keď si jebli, tak čo? Tam sed na pláži a drž píšu, čakaj si na peniaze. Na helikopter ma nie. Čakaj si na peniaze, autista. Že Redio sa tam nechal a tipci v čete, že dobre si urobil. Však a čo iné je, veži? Čiek, čo dostaneme tu nahoru? Tam môže jenom žolík, ne? Hej, tak vy sa musíte ísť tou helikopterou. Jo. Vy musíte ísť na to horné poschodie. A ja budem chýbať, uvidíte, to nedokončíte vedľa mňa. To robí tá piča. Dobre, kde sú tu kolotoče? Díky, žolík, dobre, ja už ale nie. Ona vybuchla tá re... Nemá ja už, ale vybírám to, dal som ale F4. Nebaví ma to fakt. Za autistami jeblými hra to je. Dobre, idem hrať FIFU s Ošanom. Čau.